53, 64. Blíži sa posledná 5-minútovka riadneho hracieho času. Čarnoká, domáce oveľa pozornejšie a sústredenejšie rozohrávajú loptu, viac si uvážia. Spencerová síce nebola úspešná. Spencerová, Krajveldová. Čarnoká, už len 6 sekúnd. Rozohrávať ďalší útok, skúšať ďalekonosnú trojku. Z pohľadu taká pozícia, keby si možno postúpila troška bližšie. Ale je určite zaujímavé, že táto hráčka iba výnimočne dáva koše za 2 body z takej strednej vzdialenosti. Väčšinu dosahuje len buď spoza trojkového oblúka alebo z prienikov. Spencerová, Krajveldová za 3 body. A Krajveldová postup do ďalších bojov, pretože v tabulke Piatec Kio hrá dnes večer v Moskve so Spartakom Moskovská oblasť a v zostávajúcich 5 zápasoch by muselo. Bolo to v rámci pravidiel vraj. Nezdalo sa mi to, zdalo sa mi, že z útočnej polovice prebehla Kojenová na vlastnú, ale 38. minúta Čarnoká. Pokračuje sa v hre, na ihrisku už je späť aj Hricková, čiže Miron Kojenová 55, 72, Krajveldová, Prelichová, Hricková. Osobná chyba a skôš hráčka s číslom 4. Rodáčka z Montpellieru, Virneová, dáva príležitosť Prelichovej hádzať 2 trestné hody. Tu je jej strelecká vizitka. Trojky skutočne excelentné. 5-4. Hrávala v sezónach 2005 a